Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, zaručenie bezpečnosti Slovenskej republiky a jej občanov je jednou zo základných funkcií štátu a zároveň predstavuje najvyššiu prioritu vlády Slovenskej republiky. Spôsoby dosiahnutia tohto cieľa sme zadefinovali aj v nedávno schválenej bezpečnostnej stratégii Slovenskej republiky. Pre jej naplnenie robíme maximum, ako na národnej úrovni, tak aj v úzkej spolupráci s našimi spojencami v NATO a partnermi v Európskej únii. Považujeme za veľmi dôležité urobiť všetko pre ochranu bezpečnostných záujmov, medzi ktoré patrí aj vyhodnocovanie bezpečnostných rizik, vrátane dosiahnutia toho, aby cudzie diplomatické misie pôsobili na území Slovenskej republiky v súlade s našimi zákonmi a medzinárodnými dohovormi. Slovenská republika ako suverénny štát pre takéto pôsobenie vytvára podmienky, zároveň však nemôže tolerovať, ak činnosť zástupcov cudzích diplomatických misií nerešpektuje dohodnuté princípy. V súvislosti so situáciou v našom geopolitickom priestore a aktuálnymi udalosťami v Českej republike, ktorej týmto opätovne vyjadrujeme solidaritu a plnú podporu, a po dôkladnom vyhodnotení informácií našich spravodajských služieb, ktoré úzko spolupracujú s partnerskými spravodajskými službami spojeneckých krajín, vás chcem informovať. Traja zástupcovia diplomatickej misie Ruskej federácie musia ukončiť svoje pôsobenie a opustiť územie Slovenskej republiky do 7 dní. Slovenská republika potvrdzuje svoj záujem o budovanie vzťahov s Ruskou federáciou, ktoré budú založené na vzájomnom rešpekte. Zároveň očakávame, že k tomu prispejú zástupcovia diplomatickej misie Ruskej federácie, ktorí budú rešpektovať princípy správania založené na príslušných medzinárodných dohovoroch. Ďakujem.